Siete opäť zachvátil veľmi nebezpečný podvod. Schránky Slovákov zaplavujú správy, ktoré sa tvária, že sú od Facebooku. Vyhrážajú sa zrušením stránky, je to však pasta. Vážený administrátor, váš účet bude deaktivovaný. Tieto správy cieľia hlavne, no nie len na správcov stránok a skupín. Tieto kroky by ste mali previesť behom niekoľkých minút, aby ste zabránili trvalému zmazaniu vášho účtu. Ono sa tu tvári, že nám píše vlastne správca sociálnej siete a v tom je to nebezpečné, to znamená, sme pripravení tomu uveriť. Eva Čapková z Popradu dostala viacero podobných správ. Niektoré boli v slovenčine, vidím to aj v češtine a aj v angličtine. Ako hovorí, rozumie tým, ktorých podobné varovania v prvých sekundách vystrašia. Ja som bola tiež zmetená, ale tak vedela som, že čo mám robiť. Priložený link ignorovala. Tušila, že niekto chce od nej vytiahnuť citlivé informácie. Keď človek na to klikne, tak najprv ho to požiada o užívateľské meno a heslo, no ale všetky tieto dáta sú už odoslané tomu útočníkovi. Čiže dá sa povedať, že po tomto kroku ste odovzdali svoj účet niekomu úplne inému. V zápäti môže od vás pýtať peniaze za to, že vám kedysi váš profil vráti. Ďalší podvodníci môžu tento účet zneužívať na to, aby posielali nejaké reklamné správy, nejaké spamy alebo blúdne informácie. IT špecialisti prirovnávajú podobné správy k obohratej platni alebo bumerangu. To preto, lebo sa stále vrácajú len v inej podobe. V posledných týždňoch však nabrali na obrátkach. Je to tým, že sa nám blížia Vianoce, ľudia sú zaneprázdnení a tým pádom aj menej pozorní. Svoju úlohu zohráva aj sofistikovaný text týchto správ. Základná rada sa však nemení. Sa nemôže sociálna sieť pýtať na to, že aké je jej heslo, pretože ona tu má všetky informácie. Takže používať zdravý rozum, neodpovedať na otázky, ktoré už určite raz boli zodpovedané. Marek Vnenčák, televízia Markíza.